Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítajte, ja vám dám takto ruku, prevediem vás takto a už sme osvetle. Vítajte. Volám sa Vlado Filip, prišiel som si sem zaspievať. Do súťaže Československo má talent. Som sa prihlasil sám na odporúčanie môjho synovca. Prvé však musí skúšať, keď nič nerobíš, nič nepokazíš a keď nič nerobíš, nič nedokážeš, tak čo? Hodne ľudí mi hovorilo, že som starý, že by som nemal sa tam už si robiť hanbu a tak. Takže tak som sa tam dostal, že som sa prihlasil sám. Dobrý večer. Ale... Ťažko... Dobrý večer. Dýcham, ťažko chodím. Asi sa vás troška bojím. Nebojte sa. Ešte kusíči. Vraveli mi, nechodcem, ale aj tak som sa rozhodol, že vám niečo zaspievam. To ste hodnej hrozne. Jak sa menujete? Volám sa Vlado. Áno. Mám len 68 rokov a samozrejme som dochodku. Mal by som tu niečo zaspievať. 40-50 rokov dozadu, bolo by to lepšie. Som spieval v kapele v jednej, áno, v tých rokoch, 60-tych. Aha. A odtedy, pretože som bol námorník po celom svete, tak sa nespievalo. Vy ste bol námorník? Áno, bol som námorník, kormidelník a od 79. plával som na oceánoch. Robil som na lodi, ktorá mala trojmetrové kormidlo, robota jak na hovado. Točil som kormidlo 20 minút a už ma musel vymeniť. Ale jak prišli títo nové lodi, s troma prstečkami, bum, celú takú loď. Ja som slyšela, že námořník má v každý zemi nejakú ženskú, je to pravda? No, takto. Kto to zvláde, ten áno. A vy? No nie, ja som bol taký bojazlivý, lebo som nevedel, čo sa v tých babách skrýva. A keď to nepoznáme, tak nič nerobíme. Co budete spívať? Je to pesnička, ktorú som zložil pred 50 rokmi, ktorá vonku nikde nebola, čiže je nová. Je to premiéra singlu? Áno, premiéra singlu a volá sa Loď moja plávaj. Tak to bude asi, čo budem spievať. Na mi zaspívejte. Skúsime. Vlastní výroba. Veľká loď pláva po mori, dobrý vietor má, a cieľ cestí len kapitán pozná. Chce objaviť takú zem, ktorú nik nepozná, kde je vodne noc a v noci deň. Ľahko s teba ako hrá. Jeho túžbou je objaviť tú zem. Keď ju objaví, splní sa mu sen. Loď moja, plávaj, plávaj, a plachtami mávaj, a ty more modré nás poslúchaj. Loď moja, plávaj, plávaj, a plachtami mávaj, a ty more modré nás poslúchaj. Vidím zem na obzore, kričí matros, od radosti celý bez seba. Všetci pozerajú tam na ten smer, vidia vrcholce hôr, nikto v sebe radosť neskrýva. Je to tá ich zem, vytúžení cieľ, kde je vodne noc a v noci deň. Loď moja, plávaj, plávaj, a plachtami mávaj, a ty more modré nás poslúchaj. Loď moja, plávaj, plávaj, a plachtami mávaj, a ty more modré nás poslúchaj. Vysoká škola optimizmu. Úplne. Ďakujem. Doktorát. Ďakujem. Thank you very much.
to je nádhera. A je, dobrá správa je, že je to nákazlivé. Standing ovation. Tak to vystupí prvýkrát. No to je nemožné. Ďakujem vám pekne. Takto starý, dedošedivý, toto je nádhera. To som nečakal. Jste neuvěřitelná bytost. Jste milý, zábavný. U vás mě napadá jedna taková věta mý jedný moudrý kamarádky, která říká, co srdce rozdá, nestratí, protože je v srdcích těch druhých lidí. A v mém srdci teda vždycky budete. Jste zlatý pán. Jsem šťastná. Děkujeme velmi pěkně. Vy keby ste tú pesničku vydali, a keby teda mali ste to šťastie, že vás Opus zobere a pretlačí to a Slovenský rozhlas by to hrával, tak toto by bol hit. Toto je hit. Takto proste ten hit znie. Sice v tých 70-tych, 80-tych rokoch by to bolo. Je tam cítiť všetky tá inšpirácia tej doby. Je tam Polanka, je tam Elvis, je tam Cliff Richards, Shadows, je tam, sú tam Beach Boys, Hollies, Buddies. Počuť, čo ste počúvali. Myslím si, že diváci vás budú chcieť vidieť v semifinále. A možno aj vo finále. Takže hovoríte, že môžem pokračovať. No určite. Musíte. Musíte. My vás áno. Poprosíme. Ideme hlasovať, u mňa máte áno. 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 Nádhera. Ďakujem vám veľmi pekne. Áno, postupujete. Ďakujeme. Krásnej pán. Ahoj. Ako sú námorníci? Ahoj, nie? To je, ahoj. To je námornícky. Námornícky pozdrav. Tak, tak, tak. Tak. Hovorím, ahoj. To idem sem. Jasné. Toto kolega povedal, že to bola vysoká škola optimizmu. Marcel zase hovoril, že by chcel mať takého starého otca, že by ste povedali aj akordy, aj pesničky, aj o rume by ste porozprávali, že ktorý sa pije, ktorý nie. No, v tej piatike ja som bol dosť slabý. Tak vy by ste možno vedeli, že ktorá ropa koštovala vo vše, hej? No. Môžem odísť? Majte sa pekne. Ja sa páči. Majte sa dobre. Ahoj, everybody.